Škôlkári z 11 materských škôl v okrese, aby spoločne oslávili svoj deň. V sprievode rozprávkových postavičiek roztancovali aj dospelých. Keďže existujú rôzne dni otca, dni matky, dni rodiny a neviem čo, tak sme si povedali v spoločnosti pre predškolskú výchovu, že zorganizujeme niečo alebo vymyslíme nejaký deň škôlkárov, keďže ono to ešte v nejakej histórii ani nebolo zaznamenané, ani neviem o tom, že by takýto deň existoval. Takže sme si stanovili 14. jún. Svoj deň prišlo na námestie osláviť takmer 300 žiakov materských škôl, ktorí sa zabávali v rytme tanečných hitov. Samotný program mala pod palcom profesionálna agentúra z Košíc. Tanečná zábava s maskotmi, hlavne aby tam bola radosť a aktivita detí. Pekný bol, iba všetky postavičky sa ňou poznám. Hej, všetky poznám na DVDčku. Mne sa páčil Olaf a Elza. Tom a Jerry. Myslím si, že je to taká pekná zábava pre deti. Šikovné ruky, nožičky šikovné, mudré hlavy, obratné jazyčky a kopu iných vecí. Veľké ďakujem pani učiteľkám.